Počkaj. Lega. Míci Twitch, zdravím Míci Twitch, dúfam, že si toto video pozrú, že sú dobre kurvy. Beat. Fucking beat. Bože. Čo sa sama kameruje? No natáčajte. Ja som to osobne, ale ešte som najlepšia, no čo? Totka, ne? Totka, ja som Nikoka. Počkaj, ešte ma zabije, keď uvidí to video. Ja som Nikoka. Že prosím ma, akože, že ako sa ty podobáš na mňa, dievča. Dievča, akože nejde ti iba po kolani, si Huba po kolanici. Ja si klepí. Huba po kolanici. Ja som povedala, že nejde mi po zuboch kolanica. Po hube, že? Ale ja budem mať kolanicu, chápeš? A ja. A mne to je jedno. Ja budem mať... Klepka! Siede pusty! No prosím, on to tam mám sa vystúpiť? Mám vystúpiť? Kde sú všetci? Haló? Ja som zdala na svoju prvú vec, som to vyhrebala. Jasné. Tak nevláde. Tak ťahajú. Tieto sú 4 kg. 70 kg. No. Musíme poješ tam. Ty sa nebudeš pozerať a my ťa pustíme dole. Ne, prestaňte, prosím vás, babi, neprosím. Ona je dole. No, babi, vystačte, to strašne bojím. Se uklúni. Nemusíš. Dám si SpongeBobovú sponku. Si požičam. To by naše šťastie, dúfam, že... To treba mi háčiť. SpongeBob sponka. Bolo to malý. Raz, dva, kone, tri. Raz, dva, kone, tri. Takže pozdravujeme mestskú kartičku, ktorá chodí každý deň do kopiek jebnutý. Že my sme kúhole, že my nechodíme. My chodíme na vozíku, jak... Zapete. A tento vozík ide na balkón, normálne, že na... Na sami, aká je taká nesympatičná. Ježiši. Ježiši, babi. Ja už vystupujem. Kanál na obzore. Teraz sú naše schody. Ďalej. Ježiši, babi. My sme také priateľ bývame. My sme horšie, my si píčky. Toto ne. Toto už nemôže byť horšie. Teraz to je naša brána. Na do druhé. Lešenie, je tam vidieť lešenie ľudia, toto je lešenie. Toto je ľudia. Poďme sa chytať záričky, jak je to. Stop,